Chceš legálne žiť v Amerike, cestovať bez stresu, mať prácu či dokonca si tam založiť rodinu? A to všetko bez stresu a obáv z toho, že by ťa jedného dňa vyhodili a poslali späť do tvojej krajiny? Presne to je Green Card. A ak chceš podporiť moju tvorbu, daj mi like, odber a zvonček. Nech ti neujdu ďalšie zaujímavé videá zo sveta. Green Card, tzv. Zelená karta, však nie je automatická vstupenka do Ameriky a už vôbec nie je zadarmo. Green Card je v skratke povolenie na trvalý pobyt v USA. Neznamená to, že si občan, ale znamená to, že môžeš v Amerike normálne žiť, pracovať pre kohokoľvek alebo sám pre seba, študovať, podnikať a chodiť von z krajiny a späť bez toho, aby si mal za každým stres, či ťa pustia. A stále však platí, že nemôžeš voliť a ak porušíš vážne zákony, o Green Card môžeš prísť. Green Card nemôže dostať úplne každý a už vôbec nie automaticky. Najčastejšie ju ľudia získavajú cez rodinu, napríklad ak si vezmú amerického občana alebo majú blízkeho príbuzného v USA. Ďalšia veľmi častá cesta je práca, kde ťa americký zamestnávateľ sponzoruje, väčšinou pri kvalifikovaných pozíciách. Potom je tu známa Green Card lotéria, ktorá funguje ako losovanie a hoci šanca nie je veľká, reálne existuje. Ďalšou možnosťou je podnikanie alebo investícia, kde môžeš investovať veľké peniaze a vytvoriť pracovné miesta. A potom sú tu ešte špeciálne prípady ako azyl. Dôležité je však pochopiť, že mať nárok ešte neznamená, že Green Card aj dostaneš. Sú ľudia, ktorí ju majú prakticky zakázanú, alebo minimálne veľmi sťaženú. Ak si bol odsúdený za vážne trestné činy, Green Card je pre teba takmer automaticky stopka. A teraz pozor, niekedy stačí aj jeden jediný rozsudok, aj keď je starý 10 rokov. Amerika má v tomto extrémne dlhú pamäť. Problém majú aj ľudia, ktorí už v minulosti porušili imigračné pravidlá. Napríklad zostali v USA dlhšie, než im dovoluje vízum. Pracovali na čierno alebo sa pokúšali vstúpiť do USA s falošnými dokumentmi. Zaujímavé je, že stopku môžu dostať aj ľudia, ktorí vyzerajú úplne nevinne. Napríklad ak úradník nadobudne pocit, že manželstvo je len účelové kvôli papierom, celý proces končí. Veľká otázka je vždy cena. Koľko to vlastne stojí? Samotné štátne poplatky sa pohybujú zhruba od 1200 do 2500 $, podľa toho, o aký typ Green Card ide. K tomu však treba pripočítať preklady dokumentov, lekársku prehliadku, rôzne administratívne poplatky a veľmi často aj imigračného právnika. Reálne sa tak bavíme o sume niekde medzi 2 až 5 tisícami $, a dôležité je povedať, že ak to zamietnú, peniaze späť nedostaneš. Samotný proces nie je rýchlovka. Najprv podáš žiadosť, potom odovzdáš kopu dokumentov, zaplatíš poplatky a absolvuješ biometriku, teda otlačky prstov a fotenie, ideš na lekársku prehliadku a často ťa čaká aj pohovor. A potom čakáš. Niekedy pár mesiacov, niekedy roky. Záleží od typu Green Card a od konkrétneho prípadu. Možno ťa prekvapí, že v USA dnes žije približne 12 až 13 miliónov ľudí z Green Card. To je obrovské číslo a každý rok pribudne približne 1 milión nových. Takže áno, je to možné, ale určite to nie je jednoduché. Ak spočítaš všetkých držiteľov Green Card podľa regiónov, tak hlavne Mexiko a Ázia vedú s obrovským náskokom pred Európou alebo Afrikou. A ešte pár zaujímavostí na záver. Green Card dnes už nemusí byť fyzicky zelená, ale názov ostal. Ak opustíš USA na príliš dlhý čas, môžeš o ňu prísť a po 5 rokoch môžeš požiadať o americké občianstvo. Veľa ľudí však o Green Card príde úplne zbytočne, kvôli daniam, porušeniu zákonov alebo klamstvách v dokumentoch. Zelená karta je pre niekoho životná šanca, pre iného nekonečný boj s papiermi. Ak ti toto video pomohlo, daj mi like a odber, nech ti neujdu ďalšie zaujímavé videá zo sveta.